To je zložité. To je taká dlhšia história, no. My sme predtým hrali v takom ansambli, ktorý sa volá Spektrum Ensemble a venovali sme sa súčasnej hudbe. Hlavne teda. A keďže sme tam všetci štyria v tom čase pôsobili, tak sme si dali názov podľa toho ansamblu Spektrum Quartet, no, čo sa časom oddelilo, takže teraz sme aj Spektrum Quartet, aj Spektrum Ensemble, je už niekto iný. Cigareta. Nervozita. Káva. Nejaký stabilný, nie. Hej. To nie. Skôr smiech máme pred koncertom. Vždycky sa smejem. Tak vy si Tých pamätáte. je veľa. Ja si nepamätám. Už sa aj odkladal koncert, lebo Jano meškal. Takže tých vtipných príhod je Tak asi ešte veľa. S Janom máme hlavne. To je jednoznačné. To nemusíme ani hovoriť. To pozná už celá hudobná obec, kto najviac mešká. Kvartet to je jednoznačné. Jasné. Ja som za Rajcha. A ja za Rajcha. Desner. To sa ťažko vyberá. Kučkova. No ja by som povedal, lebo manžel mojej mamy, súčasný, je v podstate slávny violista z Trávničkovho kvarteta. A ja som prakticky už počas štúdií, jednak, že som s ním aj mal šťastie hrať, aj ma učil a som aj vyrastal vlastne na tých ich nahrávkach, čo robili voľakedy ešte pre Opus, tak asi oni by som vyzdvihol. Ja by som sa chcel s Mozartom stretnúť. Ja by som sa chcel s Bachom stretnúť. Bach, to musí byť nuda, nie? Nie. Podľa mňa to bol veľký král. Nie, akože ja nehovorím o hudbe, ale akože Ja si myslím, že to bolo... presedel v kostole celý život. Ja neviem, to je fakt ťažké, lebo to je akože také kvantum z celej tej hudobnej histórie, ale momentálne mi napadne napríklad Šostakovič. Že akože z toho by som chcel stretnúť a spýtať sa ho na celé to, že čo sa v ňom odohrávalo a čo prežíval, lebo to je... Aj tá hudba je jednak silná, aj ten príbeh musí byť tiež veľmi silný. Ale ja mám jeden, ale neviem, či toto pochopí. Cecis. Wow.